Baróni je hudobná skupina z Nitrianskeho kraja, ktorá hráva na kultúrnych podujatiach, plesoch, svadbách, tanečných zábavách, oslavách aj firemných večierkoch. Od roku 2019 do jej trojčlennej zostavy patria speváčka Michaela, spevák a gitarista Peter a hráč na klávesové nástroje a gitarista Marek. V ich repertoári je veľa známych ľudových piesní, československých ako aj zahraničných hitov. Svoj prvý album, Keď teba v srdci mám, nahrali Baróni v roku 2021. Na vystúpenie do televíznych programov si radi pripravujú vlastné úpravy zahraničných skladieb. Baróni v programe Pesničky z kasína poprvýkrát. Dámy a páni, musím sa vám s niečím priznať. Za tie roky, ktoré už Pesničky z kasína bežia, som naozaj ešte nemala nikdy v živote príležitosť uvádzať takýto šľachtický titul. Nuž a aby som náhodou neporušila protokol, verte, že som si to poctivo naštudovala. A preto to poviem tak, ako som sa to dozvedela. Excelencia, baróni.